sekundách. Aj dnes sme držali palce Petrovi Saganovi, ale na 100. ročníku Tour de France mu uniklo prvé miesto ešte tesnejšie ako včera. Tešiť ho však mohlo, že si vybojoval druhý najcennejší dres v pelotóne. O výsledkoch tretej etapy z Ajaccia do Calvi rozhodli až záverečné kilometre po zjazde z poslednej horskej prémie. Z početnej skupiny sa snažili odskočiť viacerí pretekári, ale ani jeden pokus nebol úspešný. Pred cieľom mal Sagan výbornú pozíciu, ktorú mu pripravil spolujazdec z týmu Cannondale Koren. Rovnako však útočil na víťazstvo z podporu týmu Orica Greenwich aj Austrálčan Simon Gerrans. Sagan sa nechal trochu zatvoriť pri bariére, čo využil austrálsky pretekár a v cieli bol pred naším naozaj iba o Galusku. O poradí musela rozhodnúť až cieľová fotografia. Tretí špurtoval Španiel Rojas z Movistaru. Peter Velič finišoval ako 20. Sagan si obliekol zelený dres lídra bodovacej súťaže, žltý patrí stále Belgičanovi Bakialencovi z týmu Radio Shack.